Obdobie stagnácie cien nehnuteľností je definitívne minulosťou. Podľa Národnej banky Slovenska vzrástli v prvom štvrťroku ponukové ceny domov a bytov o 4%. Byty zdražili v priemere o 5%, pričom cena za meter štvorcový dosiahla rekordných 3041 eur. Najrýchlejšie rástli dvojizbové byty, najmä v Bratislave a Košiciach. Ide o najprudší rast za posledné 3 roky. Dianie na realitnom trhu si okomentujeme s generálnym riaditeľom realitnej kancelárie Century 22 Slovakia. Spájame sa s Danielom Bílim. Pekný deň prajem. Dobrý deň prajem. Pán Bíli, v prvom štvrťroku 2025 sme zaznamenali medzikvartálny 4% nárast cien bývania. Medziročne ide dokonca o takmer 11,5% nárast. Čo podľa vás spôsobilo takýto výrazný posun? Ja si myslím, že v prvom rade ovplyvňuje to zvýšený dopyt, ktorý dlhodobo stagnoval. Povedzme si, že realitný trh a celkovo predaj zastal niekedy začiatkom vojny na Ukrajine. Nehovoriac o tom, že vlastne aj samotná inflácia, ktorá bola predtým, zvyšovala úrokové sadzby. Takže jednoznačne ten realitný trh zastal a dá sa povedať, tu sú teraz nejaké prvé signály, to znamená, ľudia začali reagovať na to, že sa tie ceny zvyšujú a samozrejme ten dopyt rapidne rastie. A tým pádom samozrejme tá ponuka mizne a tým pádom tie ceny extrémne rastú. Takže to je len prejav zvýšeného dopytu. Najvýraznejšie rastli ceny starších bytov, čím si možno vysvetľujete, že staršie byty predbiehajú v tempe novostavby, a to aj napriek očakávaniam, ktoré boli opačné. Áno. Musíme si uvedomiť, že tie staršie byty v minulých rokoch najviac stagnovali, dokonca v niektorých regiónoch, v niektorých lokalitách klesali a tým pádom samozrejme tam vidíme, že na tých sídliskách a proste tie panelové byty, ktoré klesali, tak dneska extrémne rastú. Nehovoriac o tom, že novostavby väčšinou majú cenu dlhodobo dopredu určenú. To znamená, developer, keď hodí nejakú stavbu na trh, tak tá cena je dopredu určená, takže tam ten rast veľmi nevidíme. Tam môžeme vidieť skok v novostavbách, až keď prídu nové novostavby a uvidíme to vlastne až o niekoľko mesiacov. Priemerná cena bytu v Bratislave prekročila hranicu 3000 eur za štvorcový meter. Sme podľa vás ešte v takom zdravom cenovom pásme? Ťažko povedať. Museli by sme si najprv zodpovedať otázku, čo sa myslí zdravé cenové pásmo. Každopádne musíme to brať, že je to priemerná cena. To znamená, stále je dobre si to určovať pre nejakú lokalitu. Pre mňa je to stále zatiaľ zdravé cenové pásmo, pretože medzi tým vlastne inflačne rastú aj iné komodity, aj iné tovary a služby. Takže dneska dá sa povedať, ľudia sú schopní splácať hypotéky, pretože dá sa povedať, že pokiaľ by na to nemali, tak by tie ceny nerástli. A nehovoriac o tom, že takisto priemerne rástli prenájmy, to znamená, že aj výnosy potenciálne pre investorov, ktorí to kupujú z dôvodu investície, rastú. Takže ja si myslím, že stále proste tie ceny nie sú nejaké prehnané, sú zdravé. V Košickom a Bratislavskom kraji vidíme silný rast cien, no napríklad v takej Nitre a Žiline ceny klesli. Ako si vysvetľujete takúto regionálnu nerovnováhu? Ono stále áno. Ide tu o to, že treba sa na to pozerať demograficky. Ja si myslím, že do Bratislavy je neustále prílev nových ľudí. V lokalitách, ako je Nitra, ako je Žilina, tak ten počet nových ľudí nevzniká, skôr je tam odliv. Čo sa týka Košíc, Košice sú trošku špecifické, sú teraz v kurze, pretože samozrejme je tam veľká investícia voľvá a Košice očakávajú nový územný plán, takže vlastne sú v trende investorov, sú v trende zájmu. Takže ja si myslím, že to sú hlavné také dôvody, prečo tie ceny v Košiciach a v Bratislave rastú a inde stagnujú. V ponuke pribudlo viac rodinných domov. Je podľa vás možno o nejaký trend, ktorý bude pokračovať? A stúpa teda záujem Slovákov o bývanie mimo miest? V podstate áno. Dá sa povedať, že stúpa. Je to logické, pretože tie ceny bytov v centrách sú tak vysoké, že v podstate za cenu 80-metrového bytu si dokážete kúpiť dneska rodinný dom
a stále ten vlastní rodinný dom je v nejakom takom zájme alebo proste v nejakom výhľade Slovákov. Takže vlastne myslím si, že je to hlavne to, že proste tie zvýšené ceny bytov ľudia idú po rodinných domoch niekde na okraji miest. Kto je podľa vás momentálne na trhu vo výhode? Je to predávajúci alebo kupujúci? No jednoznačne predávajúci dneska. Dneska ten kupujúci ťahá za kratší koniec. A má vôbec šancu vyjednávať o nižšej cene? Myslím si, že dneska veľmi nie. Dneska proste na jeden byt máte viacerých záujemcov, takže väčšinou sa tá cena licituje, prípadne mierne zvyšuje. Súčasne vidíme, že úroky... Ale stále podľa lokality, pardon. Súčasne vidíme, že úroky na hypotékach mierne klesajú. Tá dostupnosť úverov stále nie je úplne ideálna. Ako vplýva takáto úverová politika bank na správanie kupujúcich? Tak hypotéky majú najväčší vplyv, jednoznačne, pretože pokiaľ nie sú peniaze, ľudia nemajú za čo kupovať, takže dneska väčšina novokupujúcich kupuje byty na hypotéku. Takže samozrejme postupné znižovanie úrokových sadzieb a zvyšovanie príjmov samozrejme robí to, že ľudia majú viacej peniaze a môžu dosahovať na kúpu bytov dneska. Zvyšila sa DPH, rastie inflácia, máme vyššie ceny stavebných materiálov. Očakávate, že tieto faktory budú ešte tlačiť ceny vyššie, napríklad pri novostavbách? Myslím si, že áno, pretože berme to tak, že samozrejme developing je podnikateľskou činnosťou a nemyslím si, že by niektorý developer počítal s nejakou stratou, takže vlastne všetky tieto zvýšené DPH